Ako každý rok sme sa rozhodli zorganizovať event pre naše super blogerky ako vďaku za to, že pre nás recenzujú naše výrobky. Nachádzame sa na trojdňovom DM Blogger evente, na ktorom sme sa zišli blogerky, či už beauty alebo fashion, na základe pozvánky, ktorú sme dostali od spoločnosti DM. Je to tu úplne úžasné, dievčenské, veľa zábavy, smiechu, tiež mody, oblečenia a beauty produktov. Ja by som chcela DM Drogerii poďakovať za tento deň a chcela by som im odkázať, že som sa veľmi bavila a tento deň som si veľmi užila aj všetkým dievčatám, ktoré sa zúčastnili. Dnešný deň z DM Drogerie Max Slovensko bol plný zážitkov, dojmov a skvelých skúseností a každému to odporúčam prežiť. Event z Drogerii DM ma veľmi zaujal z toho dôvodu, že sme sa tu stretli mnohé dievčatá, ktoré máme veľa spoločného, robíme rovnakú vec a veľakrát takýto blogerský život môže byť veľmi osamelý a je dobré spoznať ľudí, ktorí sa venujú podobnej veci. Celý deň je pre mňa plný nových informácií z oblasti módy, fotografovania, kozmetiky a všetkých značiek DM. A ďakujem za tento event, ktorom sa mohli hlavne kreatívne prejaviť a hlavne som mala možnosť poznať skvelých ľudí. Ďakujem veľmi pekne, že som sa mohla tohto eventu zúčastniť. Veľmi si to s dievčatami užívame, myslím si, že hovorím za všetky. Veľmi sa mi to páčilo, som rada, že som mala možnosť poznať ostatné blogerky. Bola to naozaj zábava, tvorili sme spolu niečo kreatívne a keďže ja som primárne módna blogerka, tak som sa v tom úplne vyžívala.